Dobrý deň. Hneď z úvodu vám hovorím, že keď vidíte tú divíziu, tak si poviete what the fuck, ale je to Rusio Shikishima, alebo samozrejme čo iné. Hej. Ešte tu hodíme do pozadia hudbu. Aby akože sme sa tvárili. Samozrejme plné, lebo však replaye. Takto nejak to vyzerá, keď hráme divíziu, a som sa to pozrite z iného pohľadu ako len z mojho, ktorý vidíte dosť často na streame. Toto je to ten srandy kopec. Keď zoberete tohto pána, ktorý preferuje veľmi presné a dobré mierenie hneď z úvodu. Pretože pokiaľ máte na lodi nahratých viac ako 1000 hier, tak tá loď vám lepšie strieľa. Živým dokladom bude toto video. Pokiaľ v mojom hlase niekto počuje iróniu, veľmi sa mýli. Jako... Hlavne, že stačí dobre mieriť. Kámo... To je proste... Človek si polieta... Kade, tade. Tak to je môj zameriavač, toto čo vidíte. Rusy používajú, iný Rusy používa taký, takého pavučika. To boli moje lietadielka. Jak mi tam kosia kompletne všetko, kam som doletel. Lebo lietan lovky sú AP. Vidím. Meral, kam to trafí. Pozri ho, papľuha. No. Ty, čo poznáte, ja si myslím, že Rusy ho už zo streamu pozná snáď každý. Ale... Jeho výkony v Shikishime sa fakt stávajú legendárnymi. Minimálne enemáci si musia povedať, že... Ten chalan to ale vie. Odspotený, neodspotený. Alebo jak sa to hovorilo v tej detskej srande, spotnutý, nespotnutý idem, tak Rusy to preniosol do hry, spotnutý, nespotnutý strieľam. No jo. Samozrejme, pokiaľ vaša loď strieľa Citadeli za 19 000, tak to je proste hodne príjemné. No, okrem iných vecí. Minimálne si to môžeš nacvičiť. Pokiaľ chceš v živote snajpiť s nejakou bitevkou, tak si to vieš pekne pozrieť, akým spôsobom sa to robí. Pretože Ruslankovi to snajpenie samozrejme ide extrémne dobre, že? Pozri ho. Pozri, čo spravil tomu Boosterovi. Jedna Citadel len. Nejaký ten peníček a hotové. Mám taký dojem, že v tejto hre už Rusy mal chatban, takže v tom chate nebude nejaký veľký hejt, mám taký dojem. Že už ho to postihlo. No jo. To je Asashio, ktoré sa tam nalobuje, alebo Yuang. Ja sa to snažím hantiť niekde napravo. Hindiasek. Za 30. Jemne po odspotení mu tam rovno jednu poslal, akože. Hindiasek si proste povedal, že To si tedy pamätám, keď už si hovorí, počkaj, keď spotneš toho Hindiasa, čo dostal. A ja si hovorím, čo? Jaký Hindias, tam je napravo jeden. Rusy tam bliká, ja ho chcem spotnúť. Bože, toto je inak, keď hráš s Ruslanom, tak to je najhoršia vec na svete. Všetko ti vyžere, všetko. Ty sa snažíš niečo naspotovať, dať si ten damage tej lietadlovčičke a dojde ti proste akože Ruslan, ktorý si odzadu pokempí s tou Shikishimou, teda respektíve takticky vyčkáva jak Predatores, veš? Pozri ho. 2 penny za 8800, no nechci takú loď. Len čo ostalo Hindiasový chudák. 9600, pre istotu. Aby sa nehádal. A Ruslan proste vystrelí na všetko, čo ty mu nasvetíš. Pre ňa je úplne najlepšia kombinácia hrať s lietadlovkou v divízii, pretože má pekne spotíček, má ten baby sting, ktorý proste potrebuje.
tak si setká, tak si pálí. Lava, pravá, pravá, lava. Jak mu nabijú diela, tak ide do toho. Ako mal obľúbené Yamato, tak už si proste obľúbil brutálne Shikishin, vďaka Reloadu a tomu prerazu, že je ešte vyšší. Ako na Yamate, tak samozrejme. Shiki má svoje prednosti, že áno. Do toho samozrejme Nixo, ktorý drží pozícii. To je teraz taká kombinácia. Hrávala sa divízia Ruslan Peťo Nixo. Peťo už to odinštaloval pre istotu. Bol nahnevaný. Veľmi. Nixo je sem tam online, na streame je to divízia samozrejme Tiger One, King of the Sea a všetkého ostatného. A vrátane Rusiho, pretože jeden brečí, druhý brečí a tak to vy máte radi. Ale ako sem tam sa podarí, že je niekedy na večer, alebo fakt akože je neskoro, Koitus hrá inú hru, aj keď je kočičák. Väčšinou tančiky teraz si zase obľúbil, preto v živote ich predtým nehral, tak teraz pár mesiacov fičí na World of Tanks. Tak strašne sa teší z toho. No a my si potom večer dáme takúto že čisto slovenskú divíziu v našom klane a ako, je to celkom vtipné. Pozri ho. Pekný bol, ne? Ja by som chcel upriamiť pozornosť na to, že nič zvláštne sa v tejto hre neudialo. Keď si zoberieš, Rusy vystrelil tak možno 7-8 krát. A máme tam hore ľahkých 132, hej? Teraz si spomeň, keď ty hráš nejakú hru s nejakou loďou, akú dobu ti trvá dať 132, pardon, 145, pretože máme tu otankovaný miliónik a 145 doma a 145 už je vlastne nadpriemer mierny, už akože mierne nadpriemer na celú desiatkovú triedu a to ešte sa pozrieš, že máme pred sebou neuveriteľných enemáckých 9 lodí a 13 minút hry, to je fajn. Dobre, takže 150 skillom v 12. minúte, lebo tak je to správne. Vybavená celá strana. Hovorím, to proste chceš. Tam bola Hakuriu, to si pamätám. No. Toto pískal, že škoda. A toto je na tom to, že on má aj dostrel, ty vole, na druhý koniec mapy. Rozumieš tomu? Proste tomu vyžíractu sa nevyhneš. Niečo prišerné, fakt. Inak pri tomto replay hovorí mu, Rusi, daj mi ten replay, čo sme rali spolu. A on, počkaj, musím ho upraviť. Hovorím, čo ideš robiť? Ponechám to bez komentára vašu voľnú interpretáciu toho, čo, prečo to Rusi upravoval. Mysol, lebo Vústrik proste točil. A Vústrik točí stále. Toto si živo viete predstaviť, že? Keď vystrelí a počujete na tom streame. No a ty sa tam krútiš? Ten sa tam točí furt? Ja ti dám potoca, ty bot. a už to ide. Proste. Dívaj ho, dívaj. Je 4 litre doma, vybavené, hotové. Ešte ďalšie 4000 doma. Pretože tu dáš overpen za 1900, takže tvoje overpeny proste bolia. To už si povedal, to už strelať nebudem, tam není damáž. Ja si proste radšej pôjdem na Yamato, v ústrane necháme Nixovi. Nech sa Nixo cíti užitočne v tejto hre. Pretože kde damage nerobím ja, tak tam ho robí Ruslan a Nixo potom chodí a vyžiera kade tade. Všetko možné, alebo dožiera len to, čo je. Yamatko odraz. A to už zasa, na, aj ty si sa mi patačil, že? To je tak krásne, keď môžeš komentovať hru Ruslanovu. To je super. Tak to má byť, tak to máme radi. Camping style with Shikishima. Ale ide dopredu, je aktívny. Podľa tej mapy, ako, v podstate som kúsok od neho, ale ja som tedy povedal, že idem mierne dopredu s nimi, pretože oni mi zase nenechajú nič. A to ako fakt sa snažiť pri každom nafarmi ide šialené. Najhoršie to samozrejme, keď to hráš kombinácia Ruslan a Kočičák, pretože Ruslan čo vidí, potom vystrelí a Kočičák čo vidí, že môže zabiť, je mu jedno, aký ten damage bude, ale čo vidí, že môže zabiť, tak to proste okamžite vyžere.
Takže pre nich proste mať regulárny, normálny správny damage na nejaké lodi je proste ako... Hlavne keď hráš lietadlovku a on si jeden bere šiky, druhý stále na furt dokola, tak je to hodne ťažké. Medzi tým si ma to odpísalo zase 25 alebo 26 dokopy. Pre istotu. Aby mu ľúto nebolo. No, tu už nám to začalo lietať trošku spojene, zasa. Nezmyselný uhol, ale dopadne tam 4 zo 4. Pekne. To chceš. Krásne. 198. Ešte stále majú animáci HPčka na to, aby teda... Ponúkli niečo Rusimu. Pretože... Hrúza. Nestíhaš klikať normálne na lietadla. A on si proste ide svojim tempičkom, jak šofer slečin Daisy. Ono síce podľa toho ukazateľa ide full speed, lebo je to tam 26 uzlov, ale... Jaj. Toto je 20-kilometrové šoty na také lode ako Montana. Pozri sa na to. 207. Jako nikto ničivo. Čo sa budeš, Minotaur? Dívaj chlapce, no môj Minotaur došiel, kámo. Išiel normálne do Bčka. Tam, kde ja mám moju lietadlovtičku, hej? Tam išiela Minionka. Minionka tie granáty uvidela. Takže samozrejme Wargaminga jeho skvelé šoty na... v podstate na prvú, na lode. To je celé zlé a celé špatné. Minionka, ktorá sa snaží doparkovať a dobrzdiť. Nixo samozrejme ako si povedal, že OK. Tu už nám nabehla veľká ráža za 218. Nixo proste kempil, Nixo je hard camp. To je... Kde tam dojde Minotaur. To po čom strela Minotaur, vy to síce aktuálne nevidíte, ale to bolo po mne. Hej? Keď si všimnete na ľavom monitore, tak ako ten Minotaur sype reálne do mojej lietadlovky. Rusy 29, nehal mu 180. A dívaj sa, čo robí Nixo. Nixo netrafí Minotaura, aby zachránil lietadlovku v divízii. Alebo to do pol. Ne. Nixo si tými APčkami proste farmí Montanu. Ruslan nevystrelil proste po Minotaurovi. On si proste povedal, OK, kámo. Dáme Montanu. Tam už som si dal damage, tam už ma žiadny damage nečaká. Je čau, ahoj. Tu už je spojenec za 8800. Ja sa Minotaura mysol tými raketami. Pre istotu. Lebo je v smoku. Takže môj odhad nebol tentokrát úplne správny. Takže smolik pre mňa. 257 nejak medzi tým Rusy. Tu som aj zabudol akože tak nejak aktualizovať stav na pravo hore, je to vidno. Ďalších 12, tak 268. Tuto pribúde jak na bežiacom páse. Hezky. Ohio ide odzadu, Ohio strieľa a hádaj po kom. No jo. Potom Blackovi práve som chcip. Pretože ma Minotaur nasvietil. Zatiaľ čo môj úžasný tímový kolega Nixo si proste potreboval posedieť smoučiku a pofarmiť tie bitevtičku, tak ma nechal zasa chcip. No toto je tá divízia, to je tá krása, pozri sa na to, čo v tej divízii nájdeš. Odrazu Minotaur našiel na sebe HPčka, pretože si pustil heal. Asi po 650 dňoch. Ruslan granáty, každý jeden úplne jak ščapený. Hotové, vybavené. Tak, 287, 2 kg a 8 citadel pre istotu. Zarátadne ničiváček. Alebo takoj mechanika. To aby sme sa rozumeli. V tejto chvíli si živo pamätám, ako hovorím, keď to Ohio zašlo a nebolo ho vidno. A Rusy kričí, aký má damage. Hovorím Rusy, že čakám na to, až to Ohio vyjde. Teraz to Ohio zabilo Salama. A hovorím Nixovi, že choď mu to spotnúť, však nech si nastrela kľudne, ne? Lebo tak väčšinou fakt sa to neháva. Keď máš proste šancu na hodne dobrý damage, že si dovtedy akože nahral nejaký ten základ, ideš teraz sa odspotlo Ohio. A hovorím Nixovi, choď tam. A vtedy, keď máš na to dobrý damage, tak pomôžeš si proste trochu, ne? K tomu teammateovi, aby si robil nový damage rekord a podobne.
Nixo si proste povedal, že on tam nepôjde, lebo ho zmaže na ranu. Nixovo nepôjde. Inak keď sa pozrite na Nixa, tak pokiaľ ste to videli, Nix je full HP. Nix je neškrabnutý Minotaur. Úplne jedno, že je to Minotaur. Nixo si proste povedal, že nepôjde to tomu Ruslanovi spotniť ani bohovi. Proste. Odrazu došlo konečne Ohio. Tak Rusy sa môže realizovať. Samozrejme, Nixo zasa aspoň si postrela. Keď už to nespotne, však aspoň si dal ten damáž. Ruslanov prvý shot. Nestihol zamerať, on alebo program. Ono je to vlastne jedno. Pre istotu cúva. Kdyby náhodou Ohio pustilo heal. Máme 2-9-3. Nixo sa snaží s tým Minotaurom. Ohio si hovorí, kámo. Minionka. Minionka dostane za chvíľu počuť, tak za 30 alebo za koľko dostal. Mám taký dojem. Tu bolo Rusio 305. A vzhľadom na to, že teraz si nepamätám, či to Ohio dovypínal Nixo alebo dedečko, tak to musím nechať takto, pretože bohužiaľ nemáme z toho screenshot, Rusio nerobil posledný replay. Takže napravo hore, čo vidíte, si 305, tak to bol Rusio reálny damage, tak aj tá hra skončila. Ona skončí za pár sekúnd, tam je vidno, jak pomaly lietajú tie granáty. A mám taký dojem, že Rusio už ho nevypol, vyplo ho tam buď dedečko alebo Nixo. Takže Rusio šitko si má takýmto spôsobom. Je to tam. To bola taká malá ukážka toho, jak sa fajne snajpí, keď máš divíziu a divíznik ti na spoti a druhý divíznik ti na kempy. Díky moc za pozeranie a vidíme sa na streame aj s týmto šitkosimo expertom. A díkes a papa a čau.